Je váš odtok už zase upchatý? Voda takmer neodteká a ten hnusný zápach. Agresívne chemické čističe môžu uvoľňovať toxické výpary a časom poškodiť potrubie. Špirály alebo z vody by mohli uvoľniť armatúry a tesnenia. A kým si vôbec všimnete poškodenie vodou, bude to naozaj drahé. Skoncujte s tým. S použitím Pure 100 Drain Free, úplne novým čističom odpadov, ktorý uvoľňuje a účinne čistí vaše odtoky rýchlo, ľahko a výkonne. A je úplne šetrný k odtokovým rúram, pretože Drain Free pracuje so špeciálne vyvinutou kombináciou kyslíka a aktívnej sódy. Absolútne účinný proti nečistotám a usadeninám a zároveň úplne prírodný, bez zápachu a šetrný k životnému prostrediu. Ako náhle sa Power Granulát dostane do kontaktu s vodou, vytvorí super účinnú aktívnu penu, ktorá už za niekoľko minút zbaví aj túto extrémne znečistenú rúrku masnoty, zvyškov jedla a mydla. To je výkonné čistenie odpadov so silou Pure 100. Drain Free sa používa veľmi ľahko. Jednoducho nasypte Power Granule do predhriatého odtoku a aktivujte horúcou vodou. Okamžite sa začne vytvárať silná aktívna pena, ktorá účinne rozpúšťa aj odolné organické nečistoty a neutralizuje nepríjemné pachy. Po krátkom čase pôsobenia opláchnite horúcou vodou. Hotovo, odpad je opäť voľný. Drain Free je vhodný pre akýkoľvek typ potrubia, od drahých rúrok z nerezovej ocele až po jemné plastové rúrky. Jednoducho ideálny pre všetky upchaté odpady. Už žiadne upchaté drezy v kuchyni, so silou Drain Free voda opäť dokonale odtečie. Je v kúpeľni všetko upchaté? Drain Free uvoľní nečistoty v krátkom čase a potrubie je opäť voľné. Stojí v sprche zase voda? Drain Free a odpad opäť funguje perfektne.